Vesmír je veľkou a tajomnou záhadou. Ľudí odjakživa fascinoval pohľad na nočnú oblohu. S Vicky sme sa stretli prvýkrát presne pred 2 rokmi. Vtedy som ešte netušil, že predám svoje auto, kúpime prenosné planetárium a budem jazdiť na starom favorite. Prenosné planetárium je vlastne nafukovacia kupola, s ktorou dokážeme prísť kamkoľvek a priniesť oblohu divákom všetkých vekových kategórií. Do nočnej oblohy som sa zamilovala už ako malé dieťa a astronómia sa stala mojou celoživotnou vášňou. Po všetkých skúsenostiach sme našli najlepší spôsob, ako druhým ukázať, aký je vesmír krásny, pomocou prenosného planetária. A tak už 2 roky navštevujeme všetky druhy škôl a chodíme na rôzne iné akcie. Naším cieľom je priblížiť astronómiu čo najväčšiemu počtu ľudí. Sme radi, že práve my môžeme ľuďom odpovedať na ich otázky. Čo sú to padajúce hviezdy, čierne diery a dozvedieť sa rôzne veci o slnečnej sústave či vesmíre a odpovede im aj rovno ukázať. Diváci si môžu vybrať z množstva zaujímavých programov od galaxií, hviezd až po podmorský svet či kolobeh vody v prírode. Obraz sa premieta na celú plochu kupoly a tak sa nám zdá, že všetky objekty letia okolo nás a sme vtiahnutí hlbšie do deja. Od začiatku sa to snažíme robiť pre ľudí. Chodievame aj do obcí vzdialených od veľkých miest, aby sme potešili všetkých divákov. Projekciu by sme však chceli pozdvihnúť na vyššiu úroveň vďaka 4K technológií. Veľakrát sme sa stretli s tým, že o náš projekt deti aj učitelia mali záujem, avšak ich škola či detský domov si to nemohli dovoliť. Radi by sme tento zážitok dopriali aj im. Práve vďaka vám môžeme naše planetárium pozdvihnúť na vyššiu úroveň a tak toto fascinujúce dobrodružstvo priniesť ešte v lepšej kvalite než doteraz. Mne sa najviac páčili hviezdy a rybky. Mne sa páčili najviac hviezdy, raketa a rybky. Mne sa páčila raketa. Ďakujeme vám za to, že náš skvelý projekt podporíte a tešíme sa na vás v našom vynovenom planetáriu Astroshow.